Prečo si vybral práve nehnuteľnosti ako investičné aktívum? Pretože sú pre mňa veľmi uchopiteľné, lebo si viem ten priestor pozrieť, viem, kde začína, kde končí. Vlastne v tejto chvíli 58 bytových jednotiek. Prvý byt som nadobúdal za úrokové sadzby vyššie, ako sú dnes. Teda komunikujem tri také veličiny základné, ktoré sa vzájomne kompenzujú. Kúpna cena za nehnuteľnosť, úroková sadzba za peniaze a potom výška nájomného. Dnes máme vysoké úrokové sadzby, ale môžem povedať aj tú druhú časť, že dnes je aj vysoké nájomné, že nikdy som také vysoké nájomné neinkasoval, ako inkasujem dnes. Odporúčanie ultimátne je, že to výnosové percento by malo byť vyššie ako 4,5%, lebo dnes toľko stoja peniaze. Obyvateľstvo naďalej starne, začne s tým mať problém pravdepodobne aj štát, bude musieť okresovať sociálny systém, dôchodky a tak ďalej, pretože skrátka stále bude menej ľudí, ktorí sú v produktívnom veku. Porúčam investorom, aby nadobudali v mestách, ktoré majú rastúci počet obyvateľov alebo neklesajúci počet obyvateľov. Teraz vníma, že ten trh je iný, ako sa zvýšili tie úrokové sadzby, trošku poklesli aj ceny nehnuteľnosti. Pozbudzujem aj bežných ľudí na bývanie, ktorí si chcú kúpiť nehnuteľnosť pre seba, že by ju mali podľa mňa kúpiť dnes. Lebo pokiaľ úrokové sadzby klesnú, tak počet kupujúcich prudko narastie. Ak narastie počet kupujúcich, tak narastie zase potom kúpna cena. No a vnútorne som nastavený tak, že by sa mi veľmi páčilo podporovať komunitu investorov na Slovensku.